Všetkým účastníkom webinára prajem príjemné popoludne. Mojou úlohou je dnes oboznámiť vás s podávaním žiadosti na inzulínovú pumpu, hovoriť o indikačných kritériách na nastavenie na inzulínovú pumpu, ako aj na kritériách na predĺženie liečbou inzulínovou pumpou. Pacient, ktorý je vhodný na liečbu inzulínovou pumpou, je to nedostatočne kompenzovaný pacient s diabetes mellitus prvého typu na intenzifikovanom inzulínovom režime, ktorý obsahuje bazálny analóg. Mal by to byť pacient, ktorý je edukovaný. Pacient, ktorý spolupracuje na liečbe, ktorý je vysoko kompliantný. Pacient, ktorý vykonáva samokontrolu glykémii a je minimálne 6 mesiacov sledovaný v centre alebo v ambulancii. Je to motivovaný pacient. Mal by poznať a ovládať počítať sacharidové výmenné jednotky, zvládať technológiu inzulínovej pumpy, trvalo spolupracovať na liečbe. Samozrejme musí splniť indikačné obmedzenia. A ak máme pacienta, ktorý už je liečený inzulínovou pumpou, je dobré s pacientom viesť rozhovor o tých možnostiach, ktoré máme v súčasnosti k dispozícii a vybrať s ním vhodný typ inzulínovej pumpy. Máme indikačné kritériá, ktoré musí pacient splniť na to, aby mohol byť liečený inzulínovou pumpou. Sú to 4 indikačné kritériá: hypoglykémie, hyperglykémie, variabilita glykémií a potreba dosiahnutia veľmi tesnej glykemickej kompenzácie bez rizika hypoglykémie a oscilácie glykémií. Pri hypoglykémiách je v indikačných kritériách stanovená hladina menej ako 2,8 mmol za liter, jedna závažná hypoglykémia za 3 mesiace, syndrom neuvedomenia si hypoglykémie alebo nepoznané glykémie, hypoglykémie počas sledovania sa pomocou kontinuálneho sledovania glykémií. Pacient, ktorý má indikačné kritérium hyperglykémia, mal by mať glykovaný hemoglobín vyšší ako 8% podľa DCCT, alebo vzostup glykémie ráno pred raňajkami, alebo pred večerou, alebo počas noci viac ako 10 mmol na liter. Tretie kritérium je variabilita glykémií. Tu je podmienka, aby pacient bol liečený dlhšie ako 6 mesiacov inzulínovým analógom. Mal by mať opakované minimálne 1-krát týždni, 2 týždne po sebe, alebo 3-krát za mesiac výrazné vnútrodenné oscilácie glykémií, ktoré presahujú rozmedzie 3,5 až 13 mmol na liter, alebo variabilitu bazálnych glykémií, medzidenné variácie glykémii nalačno alebo pred večerou, presahujúce hranice 4 až 9 mmol na liter. Štvrtým indikačným kritériom je dosiahnutie veľmi tesnej glykemickej kontroly bez rizika hypoglykémie a oscilácie glykémií. Tu patrí predovšetkým tehotenstvo, príprava na otehotnenie, po transplantácii orgánov, pacienti so zvýšeným mortalitným rizikom, teda pacienti, ktorí prekonali kardiovaskulárnu príhodu alebo cievnu mozgovú príhodu, predčasný výskyt diabetickej retinopatie alebo nefropatie, alebo ťažké neuropatie s klinickými prejavmi, ako je bolesť a je následkami, ako je diabetická noha po menej ako 5 mesiacoch trvania diabetes mellitus alebo rýchlej progresie komplikácií. Novú žiadosť podávame v súlade s indikačnými obmedzeniami. Tu treba spomenúť, že súčasťou žiadosti je vyplňanie glykemických profilov. Časové súvislosti. Ak máme pacienta, ktorému chceme predĺžiť liečbu pomocou inzulínovej pumpy, musíme brať do úvahy fakt, že záruka na inzulínovú pumpu platí od dňa schválenia inzulínovej pumpy. Žiadosť o pokračovanie v liečbe inzulínovou pumpou je potrebné vypísať mesiac, ktorý predchádza dobe predchádzajúceho schválenia. Pri včasnejšom podaní žiadosti zdravotná poisťovňa vyznačí dátum platnosti schválenia a je potrebné čakať do dňa schválenia, až potom je možné vypísať recept a pacient si môže vyzdvihnúť inzulínovú pumpu. Pri žiadosti na pokračovanie v liečbe inzulínovou pumpou
musí pacient preukázať v predchádzajúcom období nasledujúce kritériá. Mal by byť pokles glikovaného hemoglobínu o 10% v porovnaní s obdobím pred liečbou inzulínovou pumpou, alebo pokles výskytu dokumentovaných hypoglykémií o 30%, alebo pokles BMI o 10% v porovnaní s obdobím bez inzulínovej pumpy, alebo stabilizácia dlhodobej kompenzácie, to znamená glikovaný hemoglobín menej ako 7,5% DCCT z obdobia pred liečbou inzulínovou pumpou alebo počas liečby. A samozrejme, ďalšie kritérium je zlepšenie variability glykémii. Tu treba povedať, že tento medicínsky benefit musíme vyplniť do žiadosti a je to najčastejšia príčina pozastavovania schvaľovania žiadosti o pokračovaní v liečbe inzulínovou pumpou. Tento údaj je nutné vyplniť. Žiadosť o pumpu podávame elektronickou formou do Všeobecnej zdravotnej poisťovne, takisto aj do dôvery. Tu treba povedať, že musíme tú žiadosť mať aj predpripravenú ako formulár a uploadovať ju k podanej žiadosti. A pri zdravotnej poisťovni Unión zasielame žiadosť pomocou mailu. Čo sa týka receptu, pri Všeobecnej zdravotnej poisťovni vypisujeme e-recept v deň podania žiadosti, v dôvere e-recept po schválení žiadosti a v Unióne e-recept podávame po schválení žiadosti. Aké máme limity na jednotlivé súčasti, ktoré sa dotýkajú liečby inzulínovou pumpou? Je potrebné zvýrazniť, že pri predpisovaní senzorov musíme predpisovať senzory, ktoré sú kompatibilné s inzulínovou pumpou, preto aby sa zabezpečila funkcia polouzavretej slučky a tým funkcia pumpy, ktorú od nej očakávame. Máme limity pre senzory. Deti 1947,50 € za rok, diabetici prvého typu a syndrom neuvedomenia si hypoglykémie alebo vysoké kardiovaskulárne riziko 1281,25 € za rok, diabetici prvého typu na inzulínovej pumpe a intenzifікovaný inzulínový režim 871,25 € za rok a gravidné diabetičky prvého typu 1824,50 € na rok. Ďakujem za pozornosť.